zemnú pomoc a ďalšiu dotáciu od spoločnosti Elba. Takže dokážu oni všetky tie svoje výdavky usporiadať tak, že z mesta to bude 75% a ďalším 25% si dostanú z vonku. To niečo o to, aby sme nemali o to menej a ostatní. Pôvodne v tom rozpočte bolo 12 000 eur na projektovú dokumentáciu. Ale s tým, že dúfam, že sa nám to podarí bez toho, aby sme museli nejaký zvlášť veľký projekt robiť. Ďakujem, pani poslankyňa Bolková, nechcete vy predniesť svoj návrh? Ja som mala návrh na navýšenie z rozpočtu vlastne prispieť na detské ihrisko. Vlastne tam sa vykúpili nejaké nové previesky, ktorá je potrebná alebo umiestnená na kartách. A dala som tam 5000 eur. No, ja by som rada podporila tento návrh pani poslankyne Bolkovej, lebo naozaj deti tu nemajú sa kde hrať a veľmi rýchlo by sme mali niečo pre ne vymyslieť. Toto je pomerne rýchla a taká schodná cesta, takže ja ju podporujem v tomto. Kým sa vyrieši Zechenderová záhrada, prejde isto ešte nejaký čas. A deti na Modrasku. Pani Zlatošová, veľmi informáciu, určite, že je to dobrý návrh, ale chcela by som, aby aj poslanci možno informovali ľudí, že na základe návrhu zo školskej komisie sme požiadali o spoluprácu mestskú políciu v tom zmysle, že bude otvorené detské ihrisko na dolnej škôlke aj pre verejnosť s tým, že pani riaditeľka vypracovala návštevný poriadok, tak aby sme zabezpečili, aby sa tam nerobil neporiadok, aby tam naozaj chodili len detičky s mamičkami, ktoré ich skontrolujú. Ošetrili sme teda v tom návštevnom poriadku niektoré veci a dohodli sme sa s mestskou políciou, že oni budú tú bráničku zatvárať večer o 7 hodine, v letných mesiacoch o 8 hodín večer, s tým teda, že ráno si už školkárky otvoria. Takže môžete povedať mamičkám, že počnú z dnešného dňa v podstate môžu na to ihrisko v popoludnejších hodinách chodievať a večer bude ihrisko zatvorené. Takisto policajti sa budú počas dňa, keď pôjdu na výjazd, občas sa tam obzrú a myslím si, že aj s radou rodičov si sami spravia trošku poriadok a dohliadnu na to, aby sa tie previesky, ihrisko, pieskovisko udržalo v čo najlepšom stave. Aj s tomu tú nedelu sa dohodneme, aby sa to otvorilo a zase večer sa otvorilo. Takže prosím vás, máme tu teda ešte 5000 eur na detské ihrisko. Ešte je tu jeden návrh, nech sa páči. Opäť tak dokonáte materiálov, navrhujem zvýšenie výdavkové časti v kapitálovom rozpočte na vybudovanie parkoviska Matunáková Veternická ulica. Vybudovanie týchto parkovacích miest sa už v minulom roku, alebo teda v minulom voľnom období zaoberalo mesto Kremnica za účasti pána prednostu. Je tu plánovaných, nepamätám si, koľko tu parkovacích miest? 60. Koľko? 260. Parkovacích miest. Tieto parkovacie miesta by vyriešili parkovanie aj pre poliklinikov. Tieto parkovanie je komplikované a zároveň parkovanie časti Veternickej a časti Matonákovej ulice. Rozpočtované je to na 17 000 eur vybudovanie s tým, že by boli použité najmä teda naše vlastné kapacity. Táto požiadavka sa samozrejme už prenáša v niekoľkých rokoch. Aby sme to urobili. Prosím vás, keď narýchlo som si spočítala všetky tie zmeny, aby sme si uvedomili, že o čo kráča, tak tie zmeny predstavujú približne 23 850 eur. O toto sa nám zníži ten plánovaný prebytok rozpočtu. Takže ak som si to správne spočítala, po týchto zmenách by sme mali plánovaný prebytok okrem 100 000 na tú daň
33 357, okolo 33 tisíc eur. Počítala som to, je to presne tak malo, to aj tie čísla, keby sa áno schválili tieto zmeny do rozpočtu, tak vlastne môžem postupniť na mojej komisii, ako to vyzerá proste ten rozpočet potom už. A už to vieme aj v tých častiach bežných kapitálov, tak výbor. Dobre, takže ak sa rozhodneme, za chvíľku budeme o tom hlasovať, ak sa rozhodneme, že takto odhlasujeme rozpočet s týmito zmenami, tak jeho kreditov je 33 357 eur. Ja samozrejme súhlasím so všetkými tými návrhmi, lebo sú dobré. Ale zostane nám pomerne malá rezerva. Poviem, čo sa bojím. Bojím sa napríklad povodne, ktorá nám môže postihnúť. Prednedávnom spadol múr medzi farskou záhradou a pozemkom pána Janovského. Poslala som tam kolego z výstavby, odhadol 1 000 000 korun na opravu. Padá múr v záhrade Marikovcov na Zlatej ceste. Padá múr na rumunskej armáde. Proste, ja nie som proti schváleniu toho rozpočtu, len chcem, aby ste vedeli, aké sú tu ohrozenia. Možno by sme to mohli riešiť tak, navrhujem, teda je to vlastne len dohoda, aby sme napríklad tie parkoviská na Matunáčke začali prerábať alebo riešiť niekedy koncom leta, začiatkom jesene. Keď uvidíme, aký je stav s financiami mesta, či nás niečo medzičasom postihne, alebo nie. Začať tak, aby sme to do zimy samozrejme stihli. Ak poviete, že začať zajtra, tak začneme zajtra, ale je tu proste riziko, že sa dostaneme do problémov a ak poviete, že áno, tak vezmeme úver. Ale to by som dosť nerada. Proste toto sú veci, o ktorých hovorím otvorene s vami, ako stojíme a je na vás, ako sa rozhodneme. Ale to riziko si musíme všetci uvedomiť. Nech sa páči. Zostali tam tých 2000 eur, alebo koľko tam bolo plánované na opravu tej stokovej vody? Na tie vody áno. Zostali tam? Boli, to je aj na troch miestach. Lebo my už teraz tých zmenia na samáku. Nie, sú tam. Na samáku 2460 eur, na hudách 5000, asi 200. A ešte jedna lokalita, na troch lokalitách. Čo je z Ačka bola tuším? Na Skoku. Na Skoku? Na čo je Ačka tam? Tri lokality, áno, začalo to tam. Tam pre nás tak rúti hlavu, že nie. Iba dve. Iba dve zostali? Olive, tam to bolo okolo 2400 až 700 eur. Potom pri pánu doktorovi Slávikovi, tú sumu presne neviem, ale to bolo okolo 2000 eur, ale na Skoku určite nie, pretože tam ten celý objem finančných prostriedkov činil odhadom v starej mene 200 000 korun. Tam to nie. Tak to určite nie, tak peniaze tam neboli. Určite nie. Už to máme. Prosím vás, na strane 90, na 12. strane, na poslednej strane rozpočtu.
klimatických podmienkach. Pani primátor, to vám odpíšem všetko. Mám jeden návrh, to v položke tých parkoví 717001. Jedná sa o rekonštrukciu a obnovu toho služobného domčeka na parkovisku Jeleň. Z dôvodu poprvé, že už dlhšiu dobu podlieha veľké kritike za výzaž ako vyzerá, ale hlavný dôvod je na zvýšenie informovanosti návštevníkov mesta na služby v oblasti cestovného ruchu, kde by pri návšteve cestu turistov boli podané prvé informácie hneď po vystúpení z autobusu. Preto navrhujem do tejto položky doplniť na rekonštrukciu o 1000 eur. Ale ten domček teraz nie je využívaný. Teraz cez zimu nie je využívaný, jedná sa o letnú sezónu, aby tam boli zabezpečené tieto služby. Počkajte, no. Jedna vec je domček, druhá vec je nejaký človek, ktorý by tam bol? Ten v tom domčeku to využíva teraz pani Bodešová, ktorá zabezpečuje služby, čo sa týka servisu pre trhovníkov. A tá, pokiaľ mám informácie, sa snaží trošku takým avatárským spôsobom, tie informácie už teraz boli s tým dávať. A tých 1000 eur je odkiaľ? Máte to nejako zrátané? Je to zhruba hodnota, ktorá by sa dala použiť na drevený materiál, ktorý by sa dal ten domček obložiť a na práce, ktoré by boli dobré. A zväčšenie jeho priestor. No čo si o tom myslíš? Asi by sme to mali sa nebude aj stane niečo, čo dúfam sa nestane, že